Je to výborné. Dáš na YouTube? Vítaj v novom videu. A už ako už... Vítaj na druhej strane mojej kuchynskej linky. Ako už podľa názvu videa môžeš vidieť, ideme robiť mango sticky rice. S tým rozdielom, že dneska ju urobíme na tradičný, klasický, thajský, originálny spôsob. Nie, že by ten starý spôsob, ktorý som robil predtým tu hore, že by bol zlý, ale v skutočnosti to není viac menej naozajstná tradičná mango sticky rice. Tradičná mango sticky rice je z bielej lepkavej ryže a z manga odrody Nam Doc Mai. Vidíš to? Je to ostré? Zaujímavosťou tohto videoreceptu bude to, že ho idem urobiť v mega veľkom množstve z toho dôvodu, že zajtra oslavujem svoje okrúhliny. Je taký zvykom niekde v práci, keď si v kultivovanej spoločnosti, že oslavenec prinesie nejaký zákusok, tortu, koláč alebo niečo také. Tak ja som sa rozhodol, že uvarím mini mango sticky rice z jednohúbky na nejakých 30-40 malých porcií. Dneska je deň pred, potrebujeme ale len jednu vec urobiť dneska večer a to je to premyť rýžu od prebytočného škrobu a nechať ju namočenú celú noc. Možno sa pýtať, že prečo by sme nemali chcieť ten škrob na tých rýžových zrnách a dôvod je ten, že tá konzistencia mango sticky rice je veľmi špecifická. Rýža musí byť lepkavá, ona je sama o sebe lepkavá, ale nemôže byť kašovitá. Napríklad keď robíš risotto, tak rýžu neumývaš a necháš vlastne ten škrob vyplaviť do vývaru a zahustiť to a urobiť z toho vlastne takú kašu. Mango sticky rice je vlastne špecifický tým, že to nie je rýžový puding, sú to lepkavé samotné zrná. Je to spektakulárne, naozaj super. Keď vidíš, aká je tá voda mutná, to je vlastne všetok ten škrob z tých rýžových zrn. Túto procedúru zopakujeme asi 5 krát. Takže voda už je dosť čistá. Vidíš, že už je tam toho škrobu menej. Keď už budeš rýžu preplachovať nejaký 6-7 krát, tak si dávaj pozor, pretože rýža už bude veľmi nasiaknutá a vtedy začne byť veľmi krehká. Tu môže vidieť, že začnem rozlamovať jednotlivé zrná a to není dobre. Takže už keď začneš rozlamovať zrná, už s tým prestaň. Takže 23.18, rýžu necháme namočenú cez celú noc a uvidíme sa tu ráno takto zajtra. Ráno tak skoro, pozdie koľko hodín. Aj sa posilíme, neotravuj ešte. Dám sa trochu dokopy. Takže, ako prvé si naparíme rýžu, ktorá sa nám tu namočila. Keďže to chceme robiť veľmi, veľmi tradične, tak na to použijeme veľmi, veľmi tradičné nástroje. A to je tento. Pozeraj. Toto tu je bambusový parák. Bambusový košik, hliníkový hrniec. Keď bude rýža správne naparená, tak začne byť sama o sebe lepkavá. Takže medzi tým, ako sa nám bude napárovať rýža, si urobíme rýchlo vicmenej kokosovú zálievku. Tá pozostáva z kokosového mlieka, palmového cukru, štipky soli a ak ju chceš robiť, že extra tradičnú, tak v tom mlieku vyvaríš pandangové listy. To sú tieto. Počkaj. Toto sú pandangové listy. Ak ich nezoženieš, tak vôbec nevadí. Môžeš to robiť úplne kľudne aj bez toho, pretože ja som robil mango sticky rice x krát, párkrát aj úplne bez toho a bolo to úplne vždy vynikajúce. Vždy poviem, že toto tam dodá iba nejakú malú chuťovú nuansu. Ak ich máš, tak vyskúšaj. Celý tento balík stal euro 50, takže to není až taký fuck up. Pandang leaves. A potom ešte tretia vec, ktorú budeme robiť, je zalievka kokosová. To je iba prevarené kokosové mlieko, trošku zahustené rýžovou múkou a štipka soli. A celý dezert sa posype buď sezamom. Tradičný postup je posypať to opraženými polenými mungo semiačkami, fazuľkami, ale neviem si istý, či je toto najlepšie, ale sezam je lepší. Sezam je trošku lepší. Jo. Zavalíme. Že voda nám hrie. Takto budeme naparovať 20 až 30 minút. Toto je surový palmový cukor. Surový v tom zmysle, že není rafinovaný, není rau. Tento vlastne menej iba rozpustíme v kokosovom mlieku. Trošku ho nasekáme, aby to išlo ľahšie.
Na toto množstvo použijeme cca 5 týchto listov. 5. Takto nejako. A dáme to všetko variť a rozpustiť. Pridáme štipku soli. Ešte pár malých kúskov. Takže cukor sa nám už kompletne rozpustil, koľko som mlieku. Takže vypršal nám časový limit, 20 minút. Ideme skontrolovať rýžu. Pozor, lebo tá para je extrémne žehorúca. Víš, aké styky? Začala byť trošku translucentná, vidíš to? Ochutnaj. Už je. Dobre. Look at this. Rozsekaj. Pre 40 ľudí to bude dosť málo, ale čo môžem robiť? Máme zohriatý aj emulziu, aj rýžu. Tam sa musíme rýchlo spojiť, nech sa to previaže. Pustí sa, že sa dostanú všetky zrná do kontaktu s kokosovým mliekom. A necháme rýžu siaknúť tú emulziu. Takže ďalšiu vec, ktorú si spravíme, bude kokosová zálievka. Aby bola táto mačka trošku hustejšia, tak ju zahustíme rýžovou múkou. Do toho litra dáme asi jednu kopcovitú lyžicu. To rozmiešame. Osolíme. Môžeme dať variť. Takže poľava sa nám už začína zahustevať. Vidíš tu, už začnem vrieť. Môže často vypnúť. Ako posledné orestujeme na panvici na sucho tieto sezamové semiačka. Dávaj pozor, aby ti neprihoreli, pretože majú tendenciu veľmi ľahko prihoreť. Takže mango sticky rice už je stuhnutá. Možno sa pýtaš, že prečo je taká škareda, taká špinavá. Ak si bol v Tajsku, tak si určite videl, že všetky sticky rice sú absolútne krásne biele. A odpoveď je jednoduchá. Ak budeš chcieť úplne bielu rýžu, tak použij biely cukor. Ale biely cukor nemá žiadne živiny, sú to iba prázdne kalorie. Nie je to, že úplná katastrofa, ale ak chceš ten cukor s nejakými živinami aspoň, tak použiť čo najmenej spracovaný cukor. Preto je to viac menej zafarbené od toho palmového cukru, ktorý bol vlastne nerafinovaný. Takže, takáto je konzistencia. Fragrant delicious mamuak namduk mai. Krásne vonia. Bude neskutočne zrelé. Održaš špičku. Na plochu, od končeka nájdeš kostku a popri kostke vyrežeš. Jednu filetu, druhú filetu. Prvá na prsty. Nakráž naprieč. Pozložne. Čiže máme mango. Máme sezamové semiačka. Máme kokosovú polevu. Ešte raz môžeš vidieť, že sticky rice, celá konzistencia je veľmi pudinkovitá. Ale není tam okolo toho žiaden škrobový puding, ani tak. Proste tie semiačka sami o sebe sú lepkavé, sticky, jo? Takže servírovanie bude vyzerať asi takto. Zoberieme menšiu naberačku sticky rice. Spravíme kopček, na ktorý uložíme mango. Posypeme sezamovými semiačkami a olejeme kokosovým mliekom. Voilà. Ja viem, nevyzerá to ultra dobre, ale keď budeme robiť veľa 30-40 porcií, tak to bude dosť dobre. Mango je vymakané. Ale to sa to všetí, Vandika.
presne. Všetko dobré, ak tam krásne potretím kružitku, veľa šťastia, zdravia. Môžem sa pomôcť. Takže Mango Steak Crest môžem prehlásiť za úspech u nás vo firme. Nemám síce natočených úplne všetkých, ako zjedli všetky porcie, lebo to by bolo strašne veľa hodín natáčania, ale naozaj sa všetko zjedlo. Posledné 2-3 porcie som dojedol ja a môj kolega a po robote mi na moje národky chalani kúpili túto škatuľu banánov, za ktorú som im veľmi ďačný, a po robote sme šli na pizzu do Don Quixota. Konkrétne na tejto je iba paradajkový základ, zapečený špenát, šampióny a čierne olivy, takže je plne vegánska, bez oleja, bez seznaku, tak ako to mám rád. Takže díky za pozretie, nezabudni zjesť ovocia a ak chceš vidieť nejaké ďalšie video, klikni na video vpravo alebo na video vľavo. Čau. Všetci sledujú hokej.